tým vysadím si ma akože vyprovokoval, tak začala som to praktizovať. Že idem okolo toho jazera v Senci a my tam máme detské tie ihriska, tam sú také tie rôzne, vieš, preliesky. A sú tam aj teraz také nové a tam sa dá fakt, že pekne akože vysieť. Takže chodím tam vysieť, vydržím nejakých, ja neviem, 30 sekúnd alebo 35. Ja si to tak v hlave rátam, teda dúfam, že neklamem samu seba. Aha, že koľko je to sekúnd, áno. Lebo aj to človek má tendenciu, vieš si, akože vylepšíš. Ale človek cíti, že keď sa tam tak akože zavesí, takže normálne počujem alebo cítim, že akoby mi to telo sa naozaj takže natiahne, že je to... Usporiada sa trošku aj tá chrbtica. Kedy naposledy som si spomenula, som visela, tak asi väčšina nás ľudí naposledy visela na telesnej v škole. Ako deti. Ale to bolo, že možno tedy to bolo viacej povinné. Ale keď si zoberieš, že ako dieťa, aký objem pohybu človek mal v detstve a potom začína nejaká, že neviem, koniec strednej školy, potom začína to k vysokej škole, potom, ja neviem, prvá zamestnanie, potom deti, potom neviem čo, všetko možné a ten objem pohybu stále klesá. A keď sa ustáli na príliš nízkej hradiny, tak to súvisí s tou fyzickou degeneráciou. A to je niečo, čo sa dá jasne kvantifikovať. Napríklad, ako máme poskracované veci, ako nie sme schopní vykonať, že na štvrté poschodie, aby sme neskola boli. Ako nám napríklad vypadáva krk a máme tu veľký tukový hrbol, ako máme padnuté klemby. Áno, takéto to niektorí ľudia tu mávajú. Majú, pretože veľa času robia, to je vlastne, vlastne text neck, takže textujúci krk, že mám telefón a väčšinu času, tak vlastne ten krk a tá gravitácia spôsobuje túto degeneráciu. To znamená, že... Je článok taký v magazíne Syndrom sklonenej hlavy, že už to je normálne... To je názov, terminus technicus. Áno, v angličtine sa to povie, že text, okay? To je také slangové. To je, toto je taký odbornejší názov, ale pointa je tá, že gravitácia na nás teraz pôsobí a celý čas to znamená, že tá, ten posun tej hlavy stačí len centimetr dopredu, ale vieš, čím to súvisí, že ty keď si nekompenzuješ ten krk, tú hlavu a tieto veci a nemáš ho na tom správnom mieste, tak nielenže ti vylieza, ale väčší spôsobuje väčší tonus na trapézoch, ktoré nakoniec ti môžu tlačiť vzadu na dve veľké tepny a to ti môže spôsobovať napríklad migrénu. To znamená, že ľudia, ktorí majú tendenciu častokrát mať vlastne ten trapéz pretonuzovaný, ktorý tlačí na ten krk a to spôsobuje komplikácie. Ja sa tak nejak, že začnem vystierať. Áno, áno, jasne. Nie, že spadneš. Ale že ako o tom rozprávaš, snažím sa na to myslieť. Určite aj veľa našich divákov, posluchačov si to uvedomuje, myslia na to, len dobre si to je pripomínať a možno na takýchto príkladoch to povedať. Takže vysíme a vysíme nielen tak hociako, ale teda s tými palcami si to vlastne akože prichytíme. Postupujeme, ja koľko, niekedy mám taký deň, že vydržím viac. Aha. A niekedy jednoducho, minule som išla s manželom okolo toho jazera, že to už hotovo, že to si tam nejak dlho nebola. No tak, no nemala som svoj deň, tak ako... To není podstatné, vôbec není podstatné akože ten objem, tá kvantita, ale konzistentnosť. A že to skúšam. Neustále, to znamená, berme to tak, že my necvičíme, lebo je rozdiel medzi pohybom, toto je pohyb za no extra time. Na to sa nepotrebuješ veľmi rozcvičovať. Kdežto, keď ideš na tréning, to je už intenzívny nejaká pohybová činnosť, kde sa snažíš nejakým spôsobom rozpumpovať srdiečko, rozcvičiť sa, zahriať ten celý systém a potom niečo vykonávaš, nejakú prácu. To je skvelé, to potrebujeme tiež, ale pohyb za no extra time, to je presne to, že to fitko prišlo za tebou. A ty si sama vytvorila nejaké drobné a to zvyšuje tonizáciu svalstva, šľach, úponové väzy a tak ďalej. A čo to znamená? Že na konci dňa tvoja vizitka je možno 200, 300, 500 kalórií väčšia. Ano. To znamená, že ty si spalil viac. A prečo? Pretože tvoje svalstvo je viac tonizované. Nebodaj máš svalovicu z predchádzajúceho dňa z toho, ako si odvisla tých 5 minút skladaného času. Ano. To som vôbec nie zanebať. A teraz si to prirátaj tých 200, 300, 400 kalórií, 500 denne, krát celý rok. Ano. Tých 5 minút skladaného času. A bum. A zrazu ja máme... Behala maratóny. Skvelé. Vieš, že každý deň 6 kilometrov. A nazbiera si to za celý rok, áno. Takže 6×7 je koľko? Veď nie, nadarmo sa hovorí, že vlastne že máš prejsť niekoľko, neviem, 10 tisíc, 7 tisíc krokov a tak ďalej. To všetko samozrejme má svoje opodstatnenie. No ale dôležité je, že to je len jedna z tých možných činností, ktorými potrebujeme vyživovať to svoje telo. A naše telo potrebuje naozaj komplexnú výživu. Takže nie je to o tom, že ako sa stravovať. Strava má byť funkčná. Že to, čo si vložím do úst, má vedieť, čo to spôsobí. Ale naše telo potrebuje veľa pohybovej výživy. A to je veľmi dôležité. A na toto ľudia nie často myslia, že skôr idú, povedzme, a to som sa už myslím, že aj vtedy
vtedy rozprávali a pred tými 3 rokmi, že idú sa, neviem, 2-krát do týždňa doslova do písmena rozbiť. Alebo takí tí víkendoví rozbíjači to sú, že majú tú sedavú prácu a myslia si, že však ja to cez víkend dobehnem. Akože pravdepodobne, ak je niekto zdravý, ešte to nejakým spôsobom zvládne, ale po 40-ke, alebo nebude neskôr, tam ide o to, že tie tkanivá, tie mäkké tkanivá, šlachy, väzy, klby a rôzne takéto chrupavkové časti, ano. Keď je niekto starší, tak majú oveľa, a málo sa hýbe a celý týždeň sedí, tak oveľa zvyšuje náchylnosť k tomu zraneniu počas toho víkendového bojovania, pretože tá dávka, tá šlacha, tá štruktúra dostane oveľa väčšiu záťaž, na ktorú je prispôsobená, lebo ten okolitý tonus je veľmi nízky. A to je veľmi dôležité podotknúť, preto sa hýbeme za no extra time. Za no extra time, tak poďme v tom pokračovať. Takže keď máme tu možnosť v práci, tak akože vysíme, keď máme doma home office, dáme si niekde v dome v byte hrazdu. Napríklad? Zo stropu sa to dá. Zo stropu, zo steny, alebo kto má kovové zárubne, tak si kúpi obyčajnú lacnú za 10-15 eur. Tak to ju rozkrúti. To má už málo kto v dnešnej. Možno málo kto, ale sú na mieru, aj nie na mieru, aj hociaké prefabrikované hrazdy do rohu, do plafónu, do steny, je tých možností strašne veľa. Ten hneď vie. Toto áno, ten hneď vie. Čiže vysíme skladaného času 5 minút. To sa nám podarí možno potom, čo pol roku, roku, lebo ja neviem. No takto, ty máš na mysli naraz, ako kebyže odvisnúť, no, alebo skladaného? No za deň, no tak to by som koľkokrát musela sa tam zavesiť. Krát 30 sekúnd? No tak no, otázka, že ako vydržíš, ale zo začiatku berme to tak, že to nie je úplne podstatné. Podstatné je začať to si zaoberať kognitívne a dostať si to nejaký spôsob do nejakého zvyku, že tak, idem na vec, závesím sa, idem na kávičku, čaj, závesím sa a vytvárať si akože mentálne, že aha, že to moje telo potrebuje nejakú výživu, nielen teda, a to sa človeku bude aj lepšie potom rozmýšľať aj všetko okolo toho. Takže nájsť vždycky priestor, kde vsuniem nejakú drobnú vec a keď ten manažment nemá, no tak si nastavím budík na 5-krát za deň. A mi to pípne, aha, niečo sa má udiať, čo sa má udiať, aha, mám sa zavesiť, dobre, aspoň 10 sekúnd, všetko lepšie ako nič.